Ďalšou funkciou vo webovej administrácii je denné menu. Tu si môžete nastaviť obedové menu alebo zvýhodnené menu na konkrétne dni v týždni alebo kliknutím hore vpravo na následujúce týždne. Pri každom jedle môžete určiť aj počet dostupných porcií. Denné menu sa dá nastaviť dvomi spôsobmi. Buď si vyberiete z už existujúcich produktov, kedy sa suroviny budú automaticky odpočítavať zo skladu, pokiaľ máte vytvorenú receptúru, alebo si vytvoríte úplne nové položky. Tie nebudú prepojené so skladom. Takto nastavené denné menu pomôže obsluhe pri objednávaní a zároveň predídete situácii, že by čašník objednal jedlo, ktoré už nemáte k dispozícii. Pri vytvorení denného menu kliknite na deň, pre ktorý chcete menu nastaviť. Cena sa načíta automaticky z vybraných produktov, ale môžete ju kedykoľvek upraviť. Potom už len zadáte počet porcií. Denné menu sa v tablete zobrazí iba v tie dni, pre ktoré ste ho nastavili. Môžete si ho aj vytlačiť a položiť na stoli ako náhľad pre zákazníkov. Pri objednávaní sa v tablete zobrazuje aj počet zostávajúcich porcií. Zelená farba znamená, že zostáva viac než 10 porcií. Oranžová znamená, že zostáva 10 až 1 porcia. Červená znamená, že porcie už nie sú dostupné. Ak je potrebné, systém vás pustí objednať aj do mínusu. Napríklad, ak kuchár ešte pripraví ďalšie porcie.